Otváram diskusiu, ak dovolíte, hneď sa prvá do nej jednou vetou prihlásim. Pán kolega Martinák, poznámka. Tá zmena u dôchodcov je v dôsledku zmeny legislatívy, lebo bol zrušený minimálny dôchodkový príjem. Preto vám klesla pomoc v hmotnej núdzi voči dôchodcom. A stalo sa tak v roku páne 2013. Tým pádom tých 70 000 dôchodcov vypadlo zo systému. To sa stalo. Nie, že by sa im nejak zmenila situácia vo výške dôchodkov, ale preto, lebo sa im prestal doplňať dôchodok automaticky prideľovaným príspevkom a tým vám vypadli zo systému. Čiže ničím iným. Prosím, toto si opravte, poprosím veľmi pekne vo výstupe. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nech sa páči, pán Baxa. Ďakujem. Niekto musí začať. Ja by som mal na pána Pánovníka niekoľko otázok alebo poznámok. Tam hovoríte, diskutujete o službách poskytovaných, o peňažných dávkach poskytovaných. No, všeobecne platí, že služba je vždy drahšia ako dávka. Lebo s peňažmi je len jedna robota, že ich nejako poukážem, je to jasné. Nie je podľa mňa úplne jednoznačné tvrdiť, že môžem voľne tancovať a vyberať si medzi dávkou a službou a nejako tak relatívne naľahko preferovať službu pred dávkou. Podľa mňa na to musia byť stanovené nejaké kritériá, lebo musím vedieť, prečo platím viac. Ako za verejný rozpočet platím viac, keď poskytujem službu, ako keď poskytujem dávku. A mne to tak pripadá, tak veľmi zjednodušene povedané, že ak je vec vyriešiteľná iba peniazmi, dám peniaze. Ak nie je vyriešiteľná peniazmi, musím ísť do služby. Tam by som odporúčal, že trošičku opatrnejšie s týmto hovoriť, nie je to tak jednoznačné a tak jednoduché. Druhá vec, obmedzovanie dlhodobých a väčších záväzkov. Toto je veľmi dôležitá vec. Áno, vieme o tom, aké sú s tým rizika. Ľudia bez primeranej finančnej gramotnosti nalepia na seba čokoľvek a je s tým potom principiálny problém. Ale podľa mňa nie je riešenie úplne na strane tých ľudí, lebo dneska nikto nevie zabezpečiť, aby sa zvýšila finančná gramotnosť. Finančnú gramotnosť máte očakávať, alebo je zmysluplné očakávať u tých, ktorí poskytujú peniaze alebo úvery. A potom ono, že skôr by stalo za to uvažovať, že aký rozsah právnej ochrany poskytnúť poskytovateľom nezodpovedných úverov. To platí vo všeobecnosti aj vo vzťahu ku kríze, ktorú ešte stále nejakým spôsobom prežívame. Nemôžu mať tí, ktorí nezodpovedne poskytujú úvery. Dobre. Administratívna náročnosť. Zase, podľa mňa nebezpečné tvrdenie. Transakčné náklady na sprostredkovanie dávky alebo služby sú vysoké a platia sa z daní. Nie je možné hovoriť, nech znáša administratívnu náročnosť verejný rozpočet. Musíme hľadať riešenia, ktoré sú administratívne nenáročné, ale nehovoriť o tom, že verejný rozpočet zasiahne akékoľvek transakčné náklady. To je dosť nebezpečná situácia. Zodpovedné nakladanie s majetkom, no, toto je pole neorané, tam asi si to naozaj zaslúži legislatívnu iniciatívu, že ohradiť trošku viacej ten majetok a tam plne ako podpovie to, čo ste hovorili. A potom snáď už len dve poznámky na záver, že hovorili ste o prístupkoch. Ľudia, ktorí nemajú čo stratiť, nie sú sankcionovaní. Alebo inak opačne hovorím, ako sankcionovať niekoho, kto nemá čo stratiť. Sankcia je založená na strate. A už posledná vec k tomu logu, čo tam máte na začiatku, že je veľa roboty, ktorá sa nerobí. To je pravda, ale treba dodať, ale je málo peňazí, ktorými sa dá tá robota zaplatiť. To je zase vzťah na verejný rozpočet. Čiže trošku ako viacej to dáva do kontextu aj s možnosťami verejnosti. Ďakujem pekne, nech sa páči. Podľa metodiky vecné dávky sú tovary, služby a refundácie. Takže už aj to, keby sa strhávali tie platby na bývanie alebo také veci, už to je vecná dávka. A tie tovary, to je normálne.
ako ja by si to starosta, ja som chcela vedieť, už keď máme toľko absolventov sociálnej práce, že či to robia. Sa pýtala na ich pôvodné zamestnanie tých pracovníkov vzhľadom na to, čo robia. Ja som bola prekvapená, to všetko tam je. Ja si nemyslím, že kde, hoci kto, a nemyslím ako v tom dehonestujúcom, ale človek, ktorý sa pripravoval na inú profesiu, že je schopný s touto komunitou, ja myslím teraz rovno si to väčšinou pre určitú skupinu tieto profesie, že tam je problém s nimi, ale ich zapojiť do toho, aby ako pozitívne. Takisto aj na väčšinou na toho osobitného príjemcu idú pracovníci z obcírov. Oni si sťažujú, sú treba zaplatiť a to z čoho budeme, že to by mohli ako tí terénni pracovníci robiť, oni by na to mali byť pripravení. My sa nechce veriť. Dnes chcem znehodnocovať murárov, právnikov, geografov, vojakov, ktorých som tam našla a asi veľa ich bolo a zvodný prácečný, keď máme vzdelávaných pracovníkov na túto prácu a tam by sa dalo veľa s nimi robiť. Nesmierne ďakujem za túto poznámku, pretože je pravdou, mám právo to skonštatovať, lebo som ako ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny zaviedla prvých 120 systematizovaných miest pre terénnych sociálnych pracovníkov a ďalšie pre komunitných pracovníkov s podmienkou kvalifikácie sociálnej práce, pretože sú na to trénovaní a školení. A druhý moment, rovnako sme vtedy zaviedli osobitného príjemcu, on sa jemne modifikoval, aby to nemuseli byť len na obecnom úrade ľudia, ale naozaj to dnes môže byť aj mimovládka, aj súkromný subjekt, aj škola, ktokoľvek treba oveľa vo väčšom rozsahu využívať inštitút osobitného príjemcu. On sa naozaj osvedčil. Áno, nech sa páči. Ktoré obec má voči takému poberateľovi dávok. A tak ten terénny sa mi zdá, že on by si mohol pracovať aj ináč. Nie, ako oni potom splatia, zatiaľ je tam ten osobitný príjemca a keď to prejde, ktorí sa vyrovnajú, on padne do systému na novo. Tam ako keby chýbalo. Iba ironická, sarkastická poznámka. Asi by žiadneho terénneho sociálneho pracovníka nenavrhlo pán Páleník, že vám zoperuje koleno. A keby aj navrhol, tak si mu to nenecháte urobiť. Tu je ten paradox a absurdita, že tá opačná zámena sa javí ako, že prečo nie, veď to dokáže ktokoľvek. Nie je pravdou. Nie je pravdou. Ja možno len dve také poznámky. V tom vystúpení pána Páleníka veľa námetov na diskusie, ktoré ešte si myslím, že potrebujú akúsi revíziu alebo vlastne diskusiu na to, aby sme zistili, že kde je ten problém vlastne skrytý a prečo je to tak. Lebo viaceré tie námety majú svoje logické odôvodnenie aj príčiny. Myslím si osobne. A druhá vec, ako keby tam veľmi málo bolo akcentované vzdelávanie. Ako nemôžeme si klamať, tá sofistikovanosť dnešného sveta bude generovať Gaussova krivka, proste ten inteligenčný potenciál niektorých skupín zostane taký, aký je. Ako vážne nároky spoločnosti, ako nároky zamestnávateľov, akékoľvek profesie, tých najjednoduchších. Že akási skupina ľudí tu stále zostane ako keby mimo toho reálne dostupného pracovného miesta. To ako stále bude a obávam sa, že stále, čím bude sofistikovanejšia práca akéhokoľvek druhu, tým väčšia bariéra bude sa vytvárať s tými, ktorí z akýchkoľvek dôvodov nemali šancu na kvalitné vzdelanie. Tam sa dostane práca. Bude nám to proste generovať násilie. Čo s tým? Ja nepoznám odpoveď. Ako vzdelávaním čiastočne áno, ale už dneska do základnou školou reálne nemáte ani profesie. Už to, čo sa kedysi kopalo 7-tónovým traktorom, alebo nemohlo kopať 7-tónovým traktorom, dneska mini-traktor proste vykope. Na čo tam ťahať proste manuálnu silu? To neefektívne. Čiže všetky tieto veci prinášajú ako keby stále väčšie a väčšie dôvody, prečo tú jednoduchú manuálnu prácu nedávať robiť masám ľudí a zabezpečovať to inak. A tým pádom tí ľudia zostávajú bez nejakej zmysluplnej roboty.
tak rozumiem medzi trhu práce, respektíve inkluzívnym podnikom. Nie je to jediný prístup, my sme si vymenili pár námetov na to. Sociálne aspekty verejného obstarávania sú inštrumentov, ktoré nie, že by dnes neboli presaditeľné, realizovateľné. Otázka je, že kto ich má presadzovať pri právnej istote, ktorá dneska predstavuje právny rámec verejného obstarávania. Do toho proste dobroduch možno pôjde, ale skončíme asi. Čiže tento inštrument, ktorý je štandardizovaný, je popísaný dosť komplexne, nevyužíva kvôli tomu, že nevieme, že s akým výsledkom, či nám to niekto zruší, to verejné obstarávanie, obvinenia z nejakej prenevery alebo z porušenia disciplíny v správe cudzieho majetku. Aj toto je téma, podľa mňa, mohli by sme sa zaoberať aj ďalej. Myslím si, že viaceré subjekty aj odborného, aj inkluzívneho spektra sú za to a vynášajú to ako tému. Zuzana Poláčková minule otvorila túto tému, chvála Bohu, pri otázke zamestnávania bezdomovcov. Čo si myslím, že je tiež téma. Odozdám na odpoveď pánovi Paleníkovi, ale musím jednu. Pred 25 rokmi prišiel Ralph Dahrendorf s kategóriou nezamestnateľných, je to 25 rokov, neumiestniteľných na trhu práce ako nový fenomén pred 25 rokmi. A tie krajiny za tých 25 rokov riešia ten fenomén novým konceptom acting society, aktivizáciou, ktorú nechápu len na trhu práce, ale úplne inak. Čiže tých vzorov tu je, aj návodov je. A netvárme sa, že všetkých ich dostaneme, že jediný spôsob inklúzie je trh práce, lebo je to nezmysel. Potom je otázka, že či existuje niečo, čo by sme mohli nazvať trh práce. Keď som pozeral definíciu dokonalej konkurencie, tak neviem, čo je ďalej od dokonalej konkurencie ako trh práce. O tom sociálne aspekty verejného obstarávania existuje. Stále hľadám prvý príklad úspešného použitia na Slovensku. Ak niekto o nejakom viete, prosím, dajte vedieť. Zatiaľ som nenašiel, je to myslím už 10 rokov v zákone a ešte nebol úspešný príklad použitia. Práve preto podľa mňa tam treba nejak zmeniť zákon o verejnom obstarávaní, podobne ako fungujú chránené dielne, ktoré fungujú v celku, povedzme, že plus minus bez problémov verejné obstarávanie a nejak to prenastaviť. A práve preto sme navrhli niečo ako inkluzívne zamestnávanie. Samozrejme celoživotné vzdelávanie, aby sa tí, čo momentálne robia tie pozície, aby sa každý posunul o krôčik nahor, je potrebné tiež celoživotné vzdelávanie na Slovensku. Nič sa o ňom neurobilo posledných veľa rokov, pevne verím, že sa pohne dopredu. Efektívnosť. Je to taký pojem, ktorý sa trošku sprofanoval podľa mňa. Berie sa, že keď zoberiem ten bager, tak chcem vykopať jamu dlhú 10 metrov širokú, takú a takú. Ako meriem efektívnosť? Koľko ma to stojí cena faktúry, alebo koľko mám náklady verejného sektora? Čo bohužiaľ sú dve rôzne veci. Tie náklady verejného sektora vôbec nemusia súvisieť s cenou faktúry, lebo keď viem, že keď tam tých 10 ľudí nedám kopať, tak oni reálne sa nemajú tie šancu zamestnať, toto je jediná šanca na prácu a ak sa nezamestnajú, musím im platiť dávky a tak ďalej a tak ďalej, takže mám možnosť buď to im platiť dávky a objednám si bagera jedného bageristu, čo bude malá cena faktúry, marketingová, ale zároveň sú tam tie iné náklady, alebo to tam kopať 10 ľuďom, čo bude vyššia cena faktúry, ale sú zamestnaní, zaplatia dane, odvody a mám úplne iné náklady verejného sektora čisté. A plus je tam samozrejme ten sociálny zmier a tie iné nemerateľné, ťažšie merateľné efekty. A ešte, keď verejný sektor robí nejakú službu, napríklad školstvo, vedu a výskum, tak pevne verím, že nie je ten argument, že chceme lacné školstvo. Teda ja nechcem lacné školstvo, už vôbec nie lacnú vedu a výskum. Chcem, aby školstvo danú kvalitu absolventov urobilo čo najlacnejšie. Nazvime to tak, ale nechcem znižovať kvalitu absolventov.
Takže nemala by byť otázka, že či to je drahé alebo lacné, ale mala by byť otázka, že či tú kvalitu výstupu viem urobiť lacnejšie alebo nie. Nemal by som znižovať kvalitu výstupu, takisto sociálneho systému, ktorý má nejaký cieľ, má nejaký cieľ, čo má dosiahnuť, keď je tam ten drahší postup, ktorý zase a priori až tak nemusí vadiť, lebo ľudia sa zamestnajú a trošku sa vygeneruje, povedzme, že umelá zamestnanosť, ale zamestnanosť, tak aj keď to bude drahšie a dosiahne to ten cieľ oproti niečomu lacnejšiemu, čo ten cieľ nedosiahne, tak ja neverím, že sa rozhodneme pre to drahšie. Otázka, že či toto je ten prípad, že, alebo sú to obidva spôsoby, čo dosiahnu ten cieľ. Ďakujem veľmi, veľmi pekne. Nech sa páči. Sokolová, ja som sa chcela pána Poláka spýtať, či by vedel podať nejaké príklady úspešného zamestnávania Rómov napríklad aj v zahraničí, ale myslím takého zamestnávania v rámci tretieho sektora alebo súkromného, teda nie len takýchto štátnych pomocí. Čo zafungovalo, prípadne či na Slovensku nejaké špecifikum v tomto? Na úvod mu pomôžem, vydal k tomu výbornú publikáciu Good Practices, dávam do pozornosti spísaných množstvo projektov. Nech sa páči. Poviem vám príklad z minulého týždňa. Pred 2 týždňami, Pred 2 týždňami prebehol konkurs v Medzeve na východnom Slovensku. Je strojárska firma, ktorá rozširuje výrobu. Medzeve sa nechala ukecať, doslova ukecať tí manažeri k tomu, aby z 20 nových pracovných miest 8 vyčlenilo pre Rómov. Uverili kvôli tomu, že sme im dali garanciu, že s tými ľuďmi niekto bude pracovať, okrem tej profesionálnej časti typu proste výroba v tej firme. Oni si samozrejme chránia svoje náklady, lebo vstupná lekárska prehliadka, alebo keď je fluktuácia, tak znova zaučovanie a tak ďalej. Takže chceli mať garanciu, aby tí ľudia boli proste stabilní. A my sme im dali tú garanciu práve cez tie mosty z chudoby, oni uverili a proste 8 Rómovia tam idú pracovať. To je čerstvý príklad spred 2 týždňov, ale napríklad je ľudia perspektíva v tých Krumpáchoch, kde je úplne katastrofálna situácia, a tam vlastne pre tú MVOčku to funguje ako sociálna ekonomika a zase z hľadiska SES, Krumpachy, to môžeme chápať ako sociálne zodpovedné podnikanie, taká symbióza nejaká, s tým, že oni im kompletizujú výrobu zásuviek a takých elektronických nejakých súčiastok a zašli tak ďaleko už, že od nich tie balené produkty idú rovno do predaja, Bamax a Hornbach tuším, že už tu tá firma, tá materská, tá hlavná, už ani nekontroluje, už im natoľko veria. To nie je zlý príklad. US Steel, áno, tradične berie cenu za tú ústretovosť voči Rómom, s tým, že z 3 oblastí Luník 9, Veľká Ida a Šaca už asi 80 rokov zamestnáva každý rok cez 100 Rómov, medzi 100 a 150 podľa možností a na to nabaluje ďalšie iné programy. Ten Straka, čo som spomenul v Rudlove, on má zase takú politiku, že zamestnáva na poli Rómov aj neromov, aby aj kvôli tomu znašaniu sa, ovplyvňovaniu a proste zmieru a všetkému možnému v tom okolí. A funguje to. Samozrejme, tie obecné firmy, to sú také dobré podniky, kde je rozdiel, či máte Spišský Hrhov alebo Dolany vedľa, Ruškovce, kde tá istá komunita a jedna je úplne katastrofálna a druhá je už úplne integrovaná, len preto, že v jednej sa ten starosta venuje a dlhodobo znamená veľa rokov, a v druhej ten starosta je podnikateľ a na to kašle a proste nechce ich tam mať, takže dokonca starosta z Hrhova postaví škôlku pre Rómov v susednej obci, aby mu tí Rómovia, keď prídu k nemu do školy, do základnej, aby s ním nebol problém, on to tak doslova povie, no. Čiže tých príkladov je viacej, ich naozaj viacej. A teraz ja využijem ešte k pánovi Baxovi. Spomenul tú finančnú
gramotnosť. Od marca 2012 má úrad vlády akčný plán finančnej inklúzie pre Rómov, v širšom aj užšom, ako súčasť tej stratégie, čo bola prijatá, ešte aj iní sme tam nechali. Teraz je to na ministerstve vnútra, takže asi tak. Takže aj tým smerom sa dá pracovať a robiť a naozaj to dáva zmysel. Ďakujem pekne, naozaj vydal výbornú publikáciu, kde je sumár najúspešnejších projektov rôzneho typu. Kedy to vyšlo? Pred pol rokom? Keď sme končili? Tak 2012, áno. 2012. A je to sumár a je to dobrý príklad, je to práve urobené tak, aby to mohlo byť použité ako modelovo pre iné oblasti a iné situácie. A naozaj mi zobral pán Páleník z úst môj obľúbený príklad US Steel. Oni keď začínali, tak som si myslela, že to nikdy v živote neurobia. A oni dokonca potom zaviedli model, ako sa stane z Róma majster, akú za to dostane odmenu, už si šéfujú svojich podriadených a podobne a fungujú výborne. Výborne. Čiže je to vec príležitosti.